To, že je stále medzi nami mnoho dobrých ľudí, ktorí sa snažia nezištne pomôcť, dokázalo aj benefičné podujatie o pohár Ľubomíra Sečkára, ktoré sa uskutočnilo v nedeľu 1. septembra na futbalovom ihrisku vo Varíne. Hostiami tejto športovej a zároveň kultúrno-spoločenskej akcie boli predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár, podpredseda Žilinského samosprávneho kraja Jozef Štrba, primátor mesta Žilina Igor Choma a prednosta mesta Žilina Anton Trnovec. Pre všetkých návštevníkov bol v rámci podujatia pripravený bohatý kultúrny program a futbalové zápolenia. Dnes sa vo Varíne koná tretí ročník benefičného futbalového zápasu. Začali sme 0. ročníkom. Benefícia je určená pre domovy sociálnych služieb. Konkrétne tento tretí ročník je určený pre domov sociálnych služieb na Straniku, ktorý dostane výťažok. Na tomto podujatí nám účinkujú tri futbalové mužstva. Jedno je futbalové mužstvo Smeru sociálna demokracia, druhé je futbalové mužstvo susednej dediny z Krasňan a ďalšie mužstvo, ako posledné, je domáce mužstvo starých pánov Svarina. Účinkujúci na tomto podujatí sú skupina Arzen, folklórna skupina dôchodcov Ruty Šuty zo Žiliny, operný spevák Štefan Grác a veľká časť folklórneho súboru Rosutec. Súčasťou programu bolo odovzdávanie plakiet, kde sme ocenili in memoriam už futbalistov, ktorí pozdvihli obec Varín vo futbale, lebo obec Varín dlhé roky žije futbalom a ešte aj niektorých zo starých pánov, čo v súčasnosti hrávajú za tým starých pánov vo Varine. Takže dokopy bolo ocenených 20 futbalistov z Varina. Minulý ročník išiel výťažok z tejto akcie na domov sociálnych služieb vo Varine. Pre budúci ročník sa ešte rozhodneme, ale bude to s najväčšou pravdepodobnosťou, budú to takto naši hostia, ktorých tu teraz máme, to domov sociálnych služieb na Solinkách. Chcel by som sa poďakovať všetkým hosťom v prvom rade, ktorí sa zúčastnili, všetkým ľuďom, ktorí mi pomáhali a ľuďom, ktorí mi dodávajú silu urobiť túto aktivitu aj v takto nepriaznivom počasí, že prišli, že ma podporili a že podujatie funguje ako v bežné letné dni.